ktoré zavonia, zachutí, ktoré je typické, vyzdobí naše domácnosti. Je také srdečné a milé. A je o to milšie, že ho spríjemní naozaj veľmi pekný a taký, povedal som, hodnotný kultúrny program. Dovolte mi teda tieto naše adventné trhy alebo vianočné, hoci trvajú už od rána, týmto slávnostne otvoriť. Poďakovať sa vám za to, že ste prišli, že ste si naozaj to teplo domácnosti vymenili za tento chlad, ale príjemný mrázik, ktorý naozaj patrí k zime. A aby som dlho nerozprával, lebo kytičky nám mrznú, dáme priestor tým, ktorí tie Vianoce a Vianočné sviatky prežívajú najintenzívnejšie, tou svojou neopakovateľnou, typickým detským spôsobom. Takže naša dedinská folklórna skupina, naši mladí folkloristi nám ukážu betlehemské pásmo, predvedú a ja myslím, že naozaj odštartujú solidný a pekný kultúrny program. Ešte raz srdečná vďaka, žite krásne popoludnie. Vitajte.